Dobrý den, dámy a pánové. Dneska vás vítám u dalšího videa. A by som vám chtěl říct, vlastně tohle je první video, co natočím na YouTube. A natočím video o tom, že ako najrychlejšie poskladať pod auto na mojom mobile. Či nie auto, ale ako rýchlo si nájsť, ako sa to volá, nájsť YouTube. Tu máme YouTube, otvorím ho. A tu nemám to plusko, čo tu vidí, ale tu nemám, lebo ja som malý, takže tak, no. A ja to tam nemám. Ja neviem prečo, ale proste to tam nemám. Takže tak, no. Rýchlo som si otvoril YouTube. Dáte, že hociaký short, hociaký takýto. Nechajte to pesničku hrať. No, toto je video. Dáte toto. Toto. Dáte, že toto vy môžete zavrieť všetky. Zavreli ste. Otvoríte toto. Otvoríte toto. A tu mám hry. Zatiaľ žiadne hry nejdem hrať, žiadnu hru nejdem hrať, ale proste tak, no. A chcel by som vám ešte povedať, kým je môj oco preč a moja mama tiež, tak s mojou sestrou, tak tu je nejaký film pustený a nevie proste, tu sa nám robí balkón a tak, no. Takže tak. No dobre, ja by som to ukončil. Pokud sa vám video líbilo, dávajte lajky vo 106 a ja si myslím, že ak na tom videu bude 20 000 lajků, tak natočím ďalšie video. A 20 000 odberateľov, ak tam bude, tak natočím pokračovanie tohto. Dobre? Miejte sa a čau.